Is this the American dream? American dream? We go from London to Paris, city to state, drive 100 miles an hour, staying out too late, living life as a nomad, take it day by day, 'cause there's no one to tell us what to do. I want the sunny days to shine a light on me. 10 out of 10. We love it. This is perfect. V strede diaľnice na križovatke sa nám pokazil autobus. Kamoši, dneska na tréningu som videl aligátora. Máme výhľad proste na bazén. Čaute kamoši, ja vítam vás pri mojom druhom YouTubeovom videu. Toto intro vám nahrávam už na hotelovej izbe na mieste konania, pretože môj posledný týždeň na univerzite bol že úplne šialený. Bol to vlastne týždeň finals, taktiež proste bolo toho hrozne veľa, nezastavil som sa vôbec, takže vôbec som nestíhal natočiť taktože intro, ani som nevedel úprimne, že či chcem vám to zdokumentovať, pretože chcem sa hlavne fokusovať na ten pretek, ale potom si povedal, že vlastne ono to vôbec nezaberá tak veľa času, že zobrať ten mobil a natočiť niečo na šírku, porozprávať vám, takže chcem sa potom aj na to niekedy, že spätne pozrieť, je to po mňa úplne super si takto zdokumentovať veci. No a tým, že začínam toto intro takto neskoro, že sme už na mieste konania, poďme sa teraz hneď presunúť do začiatku tejto cesty, ktorá bola že extrémne chaotická a po zrušenom lete do New Yorku som myslel, že sa nedostaneme ani na Floridu. Vyrážame na Floridu, kamoši. Takto som nabalený, pretože ideme na týždeň, akože, ale táto duffel bag sa zdá byť celkom veľká, ale to sa len zdá, takže som si musel zobrať 2 ruksaky. Čakáme na odvoz. Let's go. Florida, USA. Let's go. Kamoši, tento rok nám vôbec nepraje, New York mi vôbec nevyšiel tento rok a teraz sme aktuálne zaseknutí na nejakej diaľnici cestou na Floridu. Pokazil sa nám autobus a proste musí prísť nový autobus nás zobrať. Ale jediné šťastie, že vlastne dneska je nedeľa, cestujeme teraz v nedeľu a pretekáme až vo štvrtok a vlastne mali sme teraz dojsť do nejakého hotela, prespať a zajtra pokračovať ďalších 5 hodín na Floridu, takže tak, uvidíme, jak sa to vyvinie. Nakoniec sa to vyvinulo, takže nám asi do hodiny prišiel nový autobus, my sme museli prehodiť veci zo starého autobusu do nového a pokračovali sme našťastie späť v ceste. Tým, že sme sa nenachádzali ešte veľmi ďaleko od našej univerzity, tréner mohol zavolať tej firme, z ktorej sme si objednávali autobus a všetko sa veľmi rýchlo vyriešilo. Horšie by bolo asi, keby sa nám toto stane už niekde na Floride. Tu môžete vidieť už aj výhľady na Atlantu v Georgii, naozaj nádherné mesto a tie výhľady, ktoré sa nám naskytli, boli že neskutočné. Keď sme prešli týmto mestom, tak sme sa šli konečne aj na večerať, jedli sme v Cracker Barrel. Táto reštaurácia má pre mňa celkom taký symbolický význam, pretože hneď v prvý večer, keď som doletel do Ameriky minulý rok v auguste, tak som jedol v tejto reštaurácii, takže to boli celkom flashbacky. Po navečeraní sa sme prišli na náš prvý hotel, kde sme strávili prvú noc. Pošli sme práve na prvý hotel pri Atlante v Georgii. Zase som ty kokos jak taký stromovešaný. Tu prespíme jednu noc a zajtra ideme na Floridu. Let's go. Tak to vyzerá naša izba. Sme tu len dvaja. Obrovské. Wow. Takže prvý hotel vyzerá takto. Obrovitánske. Posledný raz, keď sme boli na pretekoch, na konferenčných majstrakoch, tak sme boli 4 v takejto veľkej izbe. Teda akože, no keď sme tu 4, tak to nebola veľká izba, ale pre dvoch je to úplne super. Čaute kamoši, už je ďalšie ráno, okolo 8:45, o 9:00 odchádzame z hotela. Idem sa práve naraňajkovať a veci som si skoro vôbec nevybaľoval, pretože sme spali iba jednu noc. Takže tak, a máme pekné slnečné ráno, takže poďme dneska už teda docestovať na Floridu. Tu je už prvý náznak Floridy a jaha z okna, malá palmička. Práve sme prišli na Floridu, kúkajte. Čekujte. Práve sme prekročili hranicu medzi Georgiou a Floridou, bol tam taký nápis, že vítajte, Sunny State, Florida. Takže ešte teraz možno, neviem, hodinka, 2 a
prídeme do našej finálnej destinácie. Úprimne ja neverím, že ty kokos fakt som na Floride, to je úplne... A hlavne my sme sa presunuli z Kentucky teraz na Floridu, tak my sme sa presunuli z nejakých 16-17 stupňov, už sme mali 1-2 dní, takže 20, do proste 26, takže tu je že všetko zelené, všetko rozkvitnuté, strašne pekne toto vyzerá. Teraz, jak sme sa najedli, tak sa pôjdeme asi ubytovať na hotel. Potom mali by sme mať nejaký oficiálny tréning, takže pôjdeme tam. Kamoši, som prvýkrát na Floride, takže poďme si to užiť, poďme odpretekať a let's go. Normálne sny sa plnia. Konečne sme prišli na hotel, včera sme cestovali zo 5 hodín, pokazil sa na ten autobus, dneska ďalších 5 hodín, takže konečne sme na izbe, idem vám ukázať rýchlu room tour, ako toto vyzerá, izba je veľmi pekná, aj keď je to trošku také trošku čudné, tunak, poviem vám prečo. Tunak sú takto dvere do izby, tunak je takéto veľké zrkadlo, čaute. Tak tu vyzerá tá izba, tunak je takto otvorená kúpeľňa, tunak je nejaké zrkadlo s umývadlom. Tak zvláštne to je spravené. Tu je hajzlik so sprchou, tak toto je spravené, no a sme tu teda dvaja chalani. Celkom zase veľká posteľ. Je to trošku také viac retro ako ten Holiday Inn Hotel, v ktorom sme boli. No a ukážeme si výhľad, ten je podľa mňa nádherný, kúkajte na to. Krásne. Nádherné. Máme výhľad proste na bazén. Extrém. Akože výhľad naozaj 10 z 10, ale čo je trošku také akože zvláštne, je tu taký zvláštny pách asi po tom, ako to tu vyčistili po starých hosťoch a máme tu proste takéto varovanie, že carbon monoxide safety tips, takže je to také, že je tu nejaký pipák, že keby je veľa toho carbon monoxidu tunak a že máme proste, ak cítime nejaké symptómy alebo proste nám je zle, tak máme vybehnúť z izby a je to trošku také, že asi by to tu nebolo, keby sa také niečo predtým nestalo, takže hneď sme boli, že čo? Že prečo to tu je? Ale ideme si každopádne oddychnúť, o 4:00 máme tréning na dráhe, teraz sú aktuálne 3 hodiny, takže máme 3 hodiny, máme hodinu si oddychnúť a potom nejakú polhoďku, potom sa nachystať na tréning a o 4:00 ideme trénovať a zakončíme tento druhý deň a prvý deň na Floride, takže tak, ideme na tréning, čekujte to počasie. Prišli sme práve na nejakú dráhu v Gainesville, je tu nejaká, áno, vidím, rôzny Slovák, okej. Stále je 4:30 a stále je hrozné teplo, takže tak, ideme odrobiť nejaký tréning. Práve sme na štadióne, rozcvičkom za sebou, akože som usedený extrémne po tom včerajšku a dnešku, takže dneska som povedal trénerovi, že musím ísť niečo ľahšie, proste iba nejaké dlhšie rozchodenie, som si dal 200, lebo mal som ísť nejaké kiláky, ale to by som nedal. Počasie je úplne že dokonalé, je teraz tak pod mrakom, ale treba byť opatrný podľa mňa teraz, lebo tu človek preženie, tak to už nezachránime, teraz seba pokazíme. Už vykusávam po tréningu. Florida! Máme to za sebou, dneska sme boli dosť unavení, pretože tá cesta všetko nás unavilo.
Som osprchovaný, teda sme osprchovaní, vrátili sme sa z tréningu, mali sme na to asi pol hodinu. Ideme sa práve najesť do nejakej reštaurácie, kde som nikdy ešte nebol v Amerike. Nejaká talianská reštaurácia, takže spravím vám hodnotenie, že čo o tom si myslím. A poďme sa na večer, dnešok bol strašne unavujúci, už som strašne hladný. O talianskej reštaurácii v Amerike si myslím asi to, že keby sa tam prídu nájsť Taliani, tak to asi riadne ošomru a nie sú s tým vôbec spokojní. Tie cestoviny, ktoré som si ja objednal, neboli vôbec zlé, avšak to trvalo hrozne dlho, kým nám to priniesli, sedeli sme v tej reštaurácii asi 2 hodiny. Toto je gear miestnej univerzity. University of Florida, ktorá sídli v Gainesville. Takže to v každom Walmarte majú proste gear tej najbližšej alebo najväčšej univerzity, ktorá je pri tom danom Walmarte. Dobré ránko, hlásime sa z dňa číslo 2 a ideme práve na dráhu otrénovať si. Dneska nás čaká tréning a po obede dúfam, že budeme mať viac voľna, lebo včerajšok bol extrémne nabitý, takže dneska som bol na raňajkách, ktoré boli hrozné, takže raňajky som si nedal hotelové, dal som si svoje, ktoré som si zobral z univerzity a tak poďme sa kúknúť, ako bude vyzerať deň číslo 2 na Floride. Je aktuálne 10:30 ráno, 23 stupňov, či toto sa nám páči, takéto počasie nám páči v marci. Kamoši, dneska na tréningu som videl aligátora, prosím pekne, to je šialené. Right, Lia? Oui, oui. Práčka e sušická. Vamos. Obed, deň 2, ideme do Fresh Kitchen. Ďalšia reštaurácia, v ktorej som nikdy nejedol. Did you eat there? Never. Babuška. Never. Hodnotenie 10/10, vynikajúce. 10 out of 10. 10 out of 10. 10 out of 10. The Europeans will love it. As Europeans, this is perfect. Jedlo vo Fresh Kitchen, najlepšie, aké som mal v Amerike. Lepšie ako Chipotle a tie chute proste úplne pre nás Európanov, všetci sme to pochvalovali, či Francúzi, či Nemci, či ja zo Slovenska. Dokonalá proste reštaurácia pre Európanov. Všetko tam bolo, proteíny, zelenina, všetko, čo potrebujeme ako športovci, takže mega obed dneska, úplne odporúčam, ak budete v Amerike. Fresh Kitchen, let's go. Dnešné pobedie stravené pri bazéne. Máme ešte stále 2 dní do preteku, takže si to môžeme dovoliť. A kúkajte na ten vibe. And make a plan. Let's have ourselves a date. No promises or consequence. We have no time to wait. Is this the American dream? Is this the American dream? City to state, drive 100 miles an hour, staying out too late. Living life as a nomad, take it day by day. 'Cause there's no one to tell us what to do. I want the sunny days to shine a light on me. Can't let them go to waste. Kamoši, toto je náš hotel, čo môžete vidieť za mňou. Neskutočné čosi, idem vám dať taký walk-in tour, a že tam vojdem a ukážem vám to aj spredu, ako toto vyzerá, úplne že nabistené. Relax instead, let time show you the way. Don't complicate or hesitate, enjoy your sunny day. V tejto časti máme vždycky ráno raňajky a poďme sa pozrieť vonku na bazén.
Aktuálne tu už skoro nikto není, lebo už je večer, ako môžete vidieť západ slnka. Takže je to skoro úplne prázdne, ale niečo neskutočné. Fakt, keď vidím toto, tak si hovorím, že oplatilo sa tie roky robiť atletiku a makať a teraz si môžem v Amerike. Verička, kúkajte. A teraz si môžem plniť sen proste a cestovať s univerzitou. Takto vyzerala naša večera druhý deň na Floride, oproti obedu to už vôbec nebolo také dobré, ale dalo sa to zjesť. A večer sme strávili vo výrievke a tu máte krátke intro od Nemcov. Herzlich willkommen. Toga Vlog! Es ist so geil, Alter! So Lucian is the like #1 race walker in MIA right now, but Thomas may gonna win against him. We will see a really huge fight, bro. Really huge fight for the 3K race walk final. We're gonna follow this. Deň 3 na Floride, aktuálne je streda a je to posledný deň, kedy sa nepreteká. Od zajtra začínajú NAIA Indoor Nationals. Ideme na prvý tréning na dráhu. Let's go. Today, it's the day of the official practice. We are going to look at the indoor track where it's all going to happen tomorrow and the day after tomorrow. You're stressing me at that point. Ideme sa rozcvičiť. Dneska bude oficiálna rozcvička a zajtra mám rozchody od 12:00. Som v druhom rozchode, už to dneska ráno vyšlo a potom v piatok je finále. Yes. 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 And it will be stressful. A nie, bude to stresujúce, bojím sa, ale to nejako zvládneme. Toto je to miesto, kde sa to všetko zajtra začne. Prvé pocity stráte prvýkrát. Cheap sunglasses looking so right. Hitting the streets in my old man Chevrolet. Looking for a good time and then some. Kicking with my friends in the hot sand. I got a song blasting by the Zac Brown band, yeah. Got a case of cold beer. Rozchode nemám za sebou, idem sa rozcvičku a nejaké rovinky, tá trať vyzerá úžasne, ale každá disciplína kvázi, behy, chôdza sú rozdelené, že v určitý čas, kedy sa tam môžeme rozcvičiť, takže teraz nie je aktuálne čas, aby som tam mohol ísť akože chodecky na tú trať. A stretol som tu chalana z Česka, mega cool, nečakal som, že tu stretnem niekoho zo Slovenska alebo z Česka, takže to bolo mega cool stretnutie. A idem sa teda rozcvičku a je tu taký kilometrový okruh, takže rozchádzal som sa takto dookola. Je tam vlastne taký chodník pre cyklistov, tam na kraji cesty. Takže úplne to je mega presne na také, že rozchodenie sa. Let's go! Idem dať tie rovinky a tak poďme sa rozcvičiť riadne. Takto to vyzerá proste v okolí tej indoorovej tráte, fakt, že je veľmi pekný komplex a neviem, akože toto by mal byť nejaký hotel. Toto je, že Nike Store, tam je presne tamto, čo vykúka, je tá indoorová tráť, takže je to tu také, že obchody, hotely, nejaké kancelárie asi, ale veľmi pekne upravené, všade palmy, všade čisto. Ešte je to aj prispôsobené tej indoorovej tráte, že proste fakt sú tu cyklotrasy okolo tohto všetkého, že ľudia sa tu vedia rozcvičovať a rozbehávať, takže veľmi cool toto je správa. Kamoši, ideme na nejakú otváraciu akciu tohto šampionátu, tak sme sa mali aj tak akože krajšie obliec. Takýto
Tento fit som nahodil. Má to byť, že casual, takže snažil som sa takže takúto flanelku. A počkajte, hodím vám to. Som zvedavý, čo to bude. Asi nejaký otvárací ceremoniál. Takže... let's go. Tento otvárací ceremoniál sa konal v Dave & Buster's, mali sme tam pripravené jedlo a potom sme všetci dostali kartičky, na ktorých sme mali nejaký určitý limit a mohli sme ísť hrať rôzne hry na automaty. A musím povedať, že to bol neskutočne nabombený otvárací ceremoniál a strašne som si to užil. Everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go. Ooh, everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go. Ooh, everybody, grab somebody. Everybody, grab somebody. Say something to vlog. We like it. What? We like it. We are here in Florida for the student athlete experience. Začína to byť serious, zajtra ideme na to. Akože strašne čudný pocit, lebo nikdy predtým som nemal v chôdzi prelims alebo akoby rozchody. Takže akože mám stresy predtým, ale zároveň viem, že to zajtra není vôbec ešte také... Je to dôležité, ale proste tie prelims nie sú také dôležité, ako keď je človek pretekať, že rovno hneď akože v finále. A v chôdzi som v živote fakt nemal prelims. Mám 211, to je nejaká akreditačka. Vzadu máme meno. No a týmto odovzdávaním čísel by som ukončil toto video. Tento Florida trip je naozaj strašne dlhý, takže chcem, aby to bolo kratšie, uvidím, že do koľkých minút sa mi to podarí dať. Každopádne ukončujem teda first part a čakajte druhú časť z Floridy, pretože chcem to rozdeliť ako keby na časť, ktorá sa diala pred pretekmi, čo všetko sme zažili, pretože toto bolo kvázi akoby také mini sústredenie, taký camp ešte pred tým všetkým. No a od zajtra začnem natáčať do nového videa, takže čakajte druhú časť Floridy, ako som povedal. Tam budú zhrnuté všetky preteky, všetky pocity, všetky emócie, všetko, čo sa udialo. A ja teda sa s vami lúčim. Som rád, že ste to dokúkali, musím povedať, že toto prvé dni boli strašne crazy. Zdá sa, znovu sa budem opakovať, ale plní sa mi sen a jediné, čo môžem povedať, že som vďačný za toto všetko, že tu môžem byť, že môžem pretekať, že som zdravý. Som proste tie roky makal a splnil si nakoniec ten sen, že môžem byť v Amerike, študovať tu a plniť si vlastne tu teraz sen na Floride tým, že idem pretekať Indoorové Nationals za moju univerzitu. Takže tak, učím sa s vami a vidíme sa teda pri part 2 už z pretekového videa. Čaute.